Ciao. Hai Roby? Pekne. Pekla. Pekná, bravo. Pomáj. No to si skvelý. Nemôže tam byť voľný. Ja som to išiel hlavou od hlavičku až preč. A
Ale nemôže on ste dáni hen tak. Počúvaj. Ja musím na... Duky, Ife. Toto je to, čo hovorím. Pozri sa. A ja som tu. Áno, pekne, áno. Výborné, áno. Nemohol som tým dávať, aby išiel. Dobre. Ja sú, poď, Marek! Poď ti, koloni! Robíňo! Ako? Ej! Poď ti! Čo píči! Čo bol hráč? Všetko. Áno! Konečne to je dobrá divácka, šalíte. Pekne hrajú. Však čo? Ja som tam videl voľného, ale hovorím, že tam sa mu nepresuje nikto. Že som to zbrzdil, len bol mi za to dole, poď domov, už choď, už sa Mišo, hraj! Mali externé počko a dole môžu. Vedo, čau. Díky. Aký artista? Hej. A všetci ruky hore? Áno, dajme. Oh.